Vážené dámy a páni, vítajte na krátkom poučovom briefingu, ktorý sme nazvali Zametanie s učiteľmi a študentmi na Žilinskej univerzite. Žijeme v čase, kedy si všetci uvedomujeme dôležitosť kvalitného vzdelania. V našej spoločnosti rezonujú tie témy týkajúce sa systému vzdelávania. Je dokonca vyhodnocovaný dokument Učiace sa Slovensko, ktorý má byť strategickým dokumentom, ktorý vyvedie slovenské školstvo a vedu z mizérie. Na druhej strane sa potýkame s tým, že naše mladé mozgy odchádzajú do zahraničia, nielen do susedného Česka na štúdium, ale často odchádzajú hotoví, vyštudovaní ľudia za prácou, za sebarealizáciou. Bohužiaľ, nielen na získanie praxe, ale sú ochotní vzdať sa Slovenska, zakladať si rodiny v zahraničí. Práve preto si myslím, že by sme mali motivovať mladých ľudí, aby využili svoje schopnosti na Slovensku. Slovenské vysoké školy zápasia so znižujúcim sa počtom študentov a každý musí hľadať nové spôsoby, ako študentov nielen zaujať, ale najmä kvalitne a moderne vzdelať tak, a tak zabezpečiť dobré hodnotenie práve od svojich študentov. Dnešný príbeh, o ktorom vám budú hovoriť kolegovia za mnou, je práve ako vystrihnutý z príručky pre výslovne likvidáciu jednej fakulty. Máme tu príbeh ľudský, nekompetentného riadenia, ktoré vedie nielen k znižovaniu úrovne vzdelávania študentov, ale zároveň flagrantnému hazardovaniu s dobrým menom fakulty i celej univerzity a zároveň s hazardovaním s kvalitnými vyučujúcimi akademikmi. To, čo sa deje, je v priamom rozpore so slovom humanita. Čo hovorí etický kódex Žilinskej univerzity? Etický kódex zamestnancov Žilinskej univerzity. Naša činnosť je založená na dodržiavaní a plnom rešpektovaní princípov humanizmu, slobody a demokracie. Všetky svoje činnosti, ktoré vyplývajú z pracovnej zmluvy, si robíme čestne a zodpovedne a na vysokej profesionálnej úrovni, teda v rozpore s tým, čo budeme počuť. V roku 2002 som na univerzite založil zaujímavý študijný odbor, ktorý bol zameraný na informačné štúdia, volá sa teraz Mediamatika, ktorý sa úspešne rozvíjal a teraz mu hrozí zánik. V čom je vlastne podstata tejto kauzy Fakulty humanitných vied? Sú to tieto problémy. Poprvé, nepodarená akreditácia učiteľských odborov, ktorú zavinila pani dekanka. Po druhé, nedostatok študentov na učiteľských odboroch. Teraz je to, tento akademický rok je to 180 študentov. Ale ďalej je to pre zamestnanosť na učiteľských odboroch. Je to 34 zamestnancov na učiteľských programoch a na jedného učiteľa pripadajú 3 študenti. Náklady na jedného študenta na učiteľských programoch sú 5700 eur, pričom slovenský priemer je okolo 1500, možno 2000 eur. Mnohí učitelia nemajú koho učiť, ale berú platy. Nekompetentné riadenie, to je ďalší dôvod, ďalší problém. Neznalosť správnych predpisov, napríklad zákonníka práce, finančných predpisov a tak ďalej, šikanovanie, protekcionárstvo, mobbing, intrigánstvo, dezinformácie, zavádzanie verejnosti, finančné prešľapy, napríklad akési vyberanie dozvončeka hotovosti, ktorá sa neodvádza na účet a manipuluje sa s ňou nevedno ako. V tomto zmysle som položil pani dekanke otázky, aby mi odpovedala vlastne, ako sa narába s tou hotovosťou. Doteraz som žiadne odpovede nedostal. Ďalej, ohrozený je jediný prosperujúci odbor informačné štúdia, ako aj jeho študenti a zamestnanci. Na tomto odbore pracuje 17 zamestnancov, ale na rozdiel od tých učiteľských máme 303 denných študentov a náklady na jedného študenta nepredstavujú 5700 ako na tých učiteľských, ale okolo 1000 eur. V poslednom čase bol odstránený z funkcie odborný garant profesor Konvit, ktorý ešte mohol tento odbor garantovať pokojne 2 roky. Namiesto toho, pretože bol kritický, tak ho pani dekanka odvolala a nahradila ho garantom, ktorý nemá odbornú spôsobilosť byť garantom a nemôže zaručiť špičkovú úroveň nášho odboru.
Ďalej sú to vo všeobecnosti vysoké náklady a nízky výkon. Tesne pred nástupom pani dekanky Vlasty Cabanovej bolo na Fakulte humanitných vied dohromady 2099 študentov. V roku 2016 to už bolo len 557 študentov. Podľa môjho názoru ide o svetový rekord likvidácii jednej fakulty. Ale z toho množstva 557 študentov bola väčšina na odbore, ktorý sa vlastne teraz likviduje. To je 355 študentov a oni na všetkých 9 programoch majú 202 študentov. Na informačné štúdia bolo prijatých vlani len 100 prvákov, ale na všetkých 9 pedagogických programov iba 22, pritom majú 34 učiteľov. Po nepodarenej akreditácii Fakulty humanitných vied rektorát navrhol fakulte, aby urobila reštrukturalizáciu. Rektorát najprv navrhol utlmiť učiteľské odbory, programy a vyriešiť finančné straty. Dekanka reštrukturalizáciu nezvládla, hľada vinníkov všade a nechápe, že príčinou krízy je práve ona. Chceme učiť a venovať sa výskumu a nepracovať v sústavnom strese. Aj rektorát univerzity je nedôsledný, toleruje vysoké náklady a nízke výkony a pani rektorka naďalej podpisuje návrhy dekanky na nové učiteľské programy a zamestnanie nových učiteľov, hoci už niekoľko rokov výrazne klesá záujem o štúdium na učiteľských programoch a naposledy neboli dekanke schválené 4 z 5 nových navrhnutých programov. Pani rektorka nekoná a predlžuje tým agóniu fakulty. Tvrdí, že celá vec je na Akademickom senáte Fakulty humanitných vied. Každý však vie, že akademické senáty sú síce dôležité orgány akademickej samosprávy, fakticky však nemajú žiadnu finančnú a právnu zodpovednosť. A náš senát nemá žiadny názor a je plne poslušný a servilný pani dekanke. Namiesto toho, aby sa na učiteľské programy robil výber, tak sa robí nábor a vlastne berie sa každý, kto sa prihlási. Pričom tej, čo spomínala pani kolegyňa, to učiace sa Slovensko, jeden z princípov zmeny školstva mal byť v tom, že sa bude robiť výber, podobne ako vo Fínsku. Tam z 10 uchádzačov berú 2, u nás z 10 by radi zobrali aj 11. To je proste nemožné, takto sa učiteľské povolanie proste nedostane samo spoločenského uznania. Na fakulte sú profesori, docenti a iní zamestnanci bezdôvodne vystavení stresu, sú škandalizovaní a trestaní napríklad tak, že sú odvolávaní, že sa im selektívne opakovane predĺžujú zmluvy iba o rok, to znamená, že si nemôžu plánovať vlastne žiadny život, nemajú istotu ani záujem pracovať na rozvoji odboru, pretože nevedia, či budú na fakulte zamestnaní ešte do najbližšej akreditácie a hodnotenia. Pre kritický postoj sa pani dekanka ponáhľala nahradiť profesora Konvita, ktorý pokojne mohol garantovať ešte 2 roky. Preukazateľne funguje mobbing, diskriminácia zo strany dekanky a za čas jej pôsobenia boli odídení alebo z iných dôvodov odišli približne 20 perspektívni zamestnanci, napríklad docentka Kráľová, Beličová, Marčoková, Ružičková, Lavček, Zacharová, Cibíková, Mikuláš, Pomba a tak ďalej. Viacerí z nich v čase prepúšťania boli nahradzaní inými zamestnancami s rovnakou kvalifikáciou, čo je v priamom rozpore so zákonníkom práce. Kvôli neplatnosti výpovede príde univerzita pravdepodobne o viac ako 100 000 eur, po prehratých súdnych sporoch. Otázka je, kto to zaplatí. Pritom základ FHV by mali tvoriť zamestnanci z vlastných radov, z vlastných zdrojov. Niektorí zamestnanci majú tzv. Prácu doma na 50-70 dní za semester, pričom výstupy sú ako ťažko dohľadateľné alebo neexistujú. To sa dá hodnotiť ako plytvanie verejnými zdrojmi a škodí aj obrazu celého vysokého školstva. Hrozí nám finančný krach. V roku 2018 vychádzame z faktu, že štátne dotácie na rok 2018 budú z rozpočtu 2016 a znamená to, že od augusta 2018 nebude mať Fakulta humanitných vied na platy zamestnancov. Je však možné,
že tento schodok pár 100 000 zaplatí fakulte, univerzita. Je smutné, že rukojemníkmi tohto prístupu malicherných šarvátok a úbohých škriepok sú študenti, ktorých žiaľ dekanát odbije len urážlivým odkazom, že študenti majú študovať a nemajú sa miešať do vecí, ktoré predsa múdro riadi orwellovský veľký brat. Už taký prístup už naozaj nemá ďaleko k totalitným praktikám. Preto aj vznikla študentská petícia, ktorá sa volá Dojná krava. Ďakujem. Asi to najdôležitejšie podľa môjho názoru je prepuštenie vysokokvalitných pedagógov s titulmi aspoň PhD a kvalitnými publikáciami, ktorí si však dovolili prejaviť vlastný kritický názor smerom ku vedeniu Fakulty humanitných vied a namiesto nich prijímanie ľudí bez titulu PhD s nulovými či minimálnymi publikačnými výstupmi. V stave zamestnancov naopak stále figuruje osoby s veľmi diskutovateľným morálnym kreditom. V jednom prípade ide o prečin nebezpečné prenasledovanie podľa paragrafu 360. V ďalšom prípade nepriateľný spôsob tvorby vedeckej publikácie, inak povedané plagiátorstvo. Ďalším, naozaj z môjho pohľadu, dôležitým dôvodom je atmosféra strachu, v ktorej dlhodobo žijeme. Pozývanie niektorých zamestnancov na rozhovory s vedením, v ktorých odznievajú slova ako vážite si svoju prácu? Ste si vedomi, kto vám podpisuje pracovnú zmluvu? Či nezmyselné kárne opatrenia, vyčítanie pedagógom, že diskutujú so svojimi študentmi, či vyčítka na porade katedry, že prebehla diskusia a podobne. Túto atmosféru mnohí z nás vnímajú ako menej slobodnú, než ako to bolo pred rokom 89. Ďalej spomeniem, platenie vyučujúcich, ktorí sa prakticky na pracovisku nevyskytujú. Je im schválená tzv. Práca na doma, ktorej už hovoril pán profesor, a ktorí majú minimálne publikačné výstupy, čím jednoznačne klesá kvalita vzdelávania vedy a výskumu. Diskriminačný spôsob podpisovania pracovných zmluv. Niektorým vybraným zamestnancom s titulom PhD dlhoročnou praxou sú stále podpisované zmluvy iba na jeden rok, čo som ja príkladom. Zrušenie katedry matematiky, ktorá mala v komplexnej akreditácii hodnotenie A 3,9 z maximálnej možnej stupnice 4 bodov, čo bolo najlepšie hodnotenie na Žilinskej univerzite. Napriek neustále klesajúcemu záujmu študentov a obmedzovaniu finančných prostriedkov sa z fakulty neustále peniaze odlievajú rôznymi smermi. Ako jeden z najnovších príkladov je podpísaná zmluva s advokátskou kanceláriou z Dolného Kubína na sumu viac než 33 000 eur za poskytovanie právnych služieb. Univerzita samotná má však zriadené samostatné právne oddelenie, ktoré má pokrývať rovnakú oblasť činnosti. Z môjho uhlu pohľadu je nepriateľné, aby z verejných zdrojov bolo financované nekompetentné správanie, dôsledkom ktorého sú prehrané súdne spory, platenie súkromnej advokátskej kancelárie, ktorá fakultu v týchto súdnych sporoch zastupuje. Pričom táto zmluva je podpísaná, podotýkam, na neurčito, dokedy si kancelária túto súdu nevyčerpá. A nakoniec všetky tieto veci, o ktorých som rozprávala, sa dejú so súhlasom akademického senátu a aj vedenia univerzity. Ďakujem. Vy ste iba študenti, vy sa nemáte zaujímať, vy sa máte učiť a byť ticho. Aj takéto slova na aktivitu nás študentov sme počuli neraz. Petícia bola pre nás jediným demokratickým východiskom, nakoľko výzvy a upozornenia mnohých pedagógov boli nielen ignorované, ale títo pedagógovia pre vedenie nepohodlní zamestnanci boli časom systematicky zosadení do svojich vedúcich pozícií a akademický senát fakulty, ktorom som sám v tom čase pôsobil, boli v mojich očiach evidentne lojálni vedeniu, a teda pani dekanke Vlaste Cabanovej. Pod jej vedením za 6-ročné funkčné obdobie dochádzalo k týmto negatívnym manažerským rozhodnutiam a výsledkom bol enormný pokles študentov, ktorý zďaleka nekopíruje demografickú krivku, čím vedenie tento úbytok často argumentovalo. Výsledkom bol rovnako i celkový hospodársky úpadok fakulty. Okrem toho sme zorganizovali ako študenti zo pár protestov, ktoré boli bez výsledku a bez akékoľvek odozvy vedenia. Pýtam sa však, ak som ja študent bol riadne zvolený do senátu za študentskú časť svojim hlasom rozhodoval o fungovaní fakulty a zastupoval študentov, ako to, že mám byť ticho a nezaujímať sa, ako to, že tí, ktorí prinášajú na fakultu najväčšiu časť finančných prostriedkov pochádzajúcich z práce aj ich rodičov, sa
sa nemajú zaujímať. Našu petíciu podpísalo viac ako 700 ľudí v krátkom čase, medzi nimi súčasní i bývalí pedagógovia, študenti, absolventi, širšia verejnosť. Výsledky petície boli adresované pani rektorke Tatiane Čorejovej a odpovedou nám však po mesiaci a pol bol list, kde nás pani rektorka odvolala na samosprávu fakulty, a teda na akademický senát a na prebiehajúcu reštrukturalizáciu, ktorá, ako som spomenul, sa ukázala ako absolútne nefunkčná. Zažil som i moment v senáte, kedy sa na základe záveru vyšetrovacej komisie v prípade zlej informovanosti študentov vedenia fakulty o zliehanej akreditácii pani rektorka vyjadrila nekompetentnosť našej pani dekanky na fakulte. Miesto zodpovedného a seba reflexívneho konania pani dekanky sa väčšina senátu aj napriek mnohým i mojim otázkam zhodla, že odpovedou na tento bod pani rektorky a vedenia celej univerzity bude len v úvodzovkách napomenutie, aby sa už nič také nestalo. Pýtam sa však, ako to, že naša pani rektorka, ona zodpovedná za priebeh celej akreditácie na univerzite, nielenže poberá jeden z najvyšších platov medzi verejnými činiteľmi, podľa médií v roku 2012 dokonca najvyšší spomedzi rektorov, a napokon jej správna rada schválila odmenu činiacu štvorciferné číslo. Cez sociálne siete som komunikoval so študentami, ktorým zlyhanie akreditácie veľmi sťažilo ich životnú situáciu a miesto kvalitného vzdelávania si museli prechádzať neľahkým obdobím v mladom veku, kedy sa majú plnohodnotne rozvíjať budúcu generáciu Slovenska. Mnoho aktívnych a odvážnych dnes už absolventov zažívalo, a myslím si, že vôbec nepoužijem tvrdé slova, a šikanu zo strany vedenia s ťažkým dopadom na ich psychickú pohodu, zdravie a možnosť kvalitne sa vzdelávať. Od petície ubehol presne rok a situácia na fakulte pokračovala naďalej svojím smerom. Kvalitou výučby a atmosférou na pracovisku prudkým poklesom nadol. Možno veci, ktoré sa šuškali medzi študentami a zamestnancami o postupnom a samovolnom vyhnutí fakulty, sa naplňajú. Ako mladý človek si uvedomujem, že podobnú situáciu zažívate na nejednej vysokej škole mnohí z vás, a preto vás prosím, nezostávajte ticho a pridajme sa spoločne k hlasu mladej generácie, túžiacej po zmene nášho milovaného Slovenska k lepšiu krajinu. I keď nám mnohí hovoria, držte hubu a krok, nenechajme sa znechútiť a zastrašiť. Ďakujem. Priestor sme spoločne na to vytvorili. 22. tohto mesiaca o 17. hodine v občianskom združení proti korupcii, čiže na nepolitickej pôde, bude moderovaná diskusia, kde dostane priestor pani dekanka, pani rektorka a samozrejme poškodení študenti a zamestnanci Žilinskej univerzity. Pozývame vás na túto konfrontáciu. Prosím, príďte a skúsme o týchto veciach otvorene diskutovať. Takže nikto z nás nemá krvavé oči, ale to, čo sme počuli, sa naozaj počúva veľmi zle, veľmi ťažko.